jsem zahrál to trně. To asi bylo jediná možnost, jak se zachránit. Tak to tu. S plánem, že zahrám strelec na D6. Chceš se vrátit, no. Tak to jsem to chtěl. Chceš se vrátit, no. Tak to nie je dobré, bo ti zobere jedného a potom druhého. A keď nie, dostaneš mat na G7. Ej, počka, ty ešte aj hentam myslíš? Dostaneš mat na G7, alebo na H7. Fúj, no toto pokrývaš, tak? Čo to pokrývaš? No bolo to zaujímavý spôsob obrany, lebo čo zahraš. Ti hrozí, že ti vezmem, vieš? No, je dobrá, že som mal zobrať toho strelca za oko, no? Čo, to aj zobral? No, to aj zobral, ale ja som čakal, že on pôjde do tej koncovky, ale to by bola výhodná pre mňa. Teda som zobral. Ja som zobral, hej, no. A táto dáma už kryje toho jazdca. No, tak hežak, to je jasné, že si uvoľnil. Ja som čakal, že... Však zobral, hej, však jasné. Ja som zobral a ja som čakal, že asi vezme toho. Ale to by mal asi zlú koncovku. Čiže toto som nejako ubránil. No, veď práve, že sú roztrhaní, nie je to bolo väčšie. No, takže on takže to asi, on to asi dobre toto. On toto išiel, hej, a ja takto, hej. Ale čo som trošku nevidel, bolo aj to H3, hej. Potom ma hneď, lebo ja som potom plánoval, o, však to je dobre, zahrám čo si ako dáma E7, potom tu, hej. Alebo jazdec tam. A stojím pomerne dobre. To bolo viac menej vyhrnutené ťahy, nie? No. Však ale po H3 nemôžeš aj odskočiť. Po H3 išiel som na F6 naspäť, reku, však čo. Hej. No samozrejme on naspäť, ale tu som možno urobil chybu, som mal ísť iba tu, čo? No. Maj ma rád, že nie som vo väzbe, ale stále ten kôň tam, vieš, stále by mal to G4, G5. Toto tie čierne polia sú tam doslabené, no. Toto je najhoršie na tom, vieš, že... A nemôžeš to hrať na E5? Že toho ti... koňa, ktorý sa vráti, potom H3? Tak ako však ti vysí, nie? Máš dvakrát napadnuté. Jaj! Počkaj, to bolo tak? Mhm. Tak toto bolo. Oha! Ne, tak, akože to ma to dám opakrýt. Tak to nemôžeš, tak musíš na H6. A zadal H3, že som... No, tak to nie je dobré potom. Ja som išiel tu. No, a už si tam dal G4, nie? A on mi tam dal G4. A G5 som nemohol, nie? Počo ja ti viem, G5. To neviem. Ale to príde šach nepríjemne. Šach vydrží, že len. Ale aspoň idem z tej diagonály sprostej. No, náš koňár, kváľa na G6. Neviem, či na G6 zrovna, lebo tam asi tá... To pokojne hrať. Vieš, kryjem tú hrozbu a čo máš? No, 6 skôr by som dal asi. Toto som tu, no nakoniec som tu zle zahral, tu strašne rýchlo. Vieš, že som videl dáma E4, potom dáma B1, vieš. Ale H6. H6, ako aby si G5 nedostal, no. F4 nemáš, nie, a musíš odísť jazdcom, kde si, keď chceš čosi H4 ťahať. No. A zahrať dáma E7 a takto. No, však už tam máš, no. Alebo takto. Aj tak. Hoho! Ja že z F3 by išiel aj tak, no ale ja mu nepustím koňa, hej, ja mu dám do väzby. No však a tu ťa nezoberie? Aha, tam môžeš zoberie. Ty musíš s tou dámou stať stále tu. No, nemusíš. A ja ti dám koňa tu. Ty mi zoberieš, ja ti zoberiem zo šachom. Ale ja ti zoberiem z damou. No však hej. Zo šachom. Tak ja sa musím... A teraz to je na ťahu? ...nebolo zo šachom. Teraz po jazdec F3 je na ťahu čierny. Však ujdeš tie väzby. Môžeš tak a tak. Nemôžem uhnúť z väzby, vieš, to je tak najhoršie. Tak a tak, či? No ale bacha. Potom máš F5 ti ostane. No ale už si asi odišiel odtiaľ. Už som odtiaľ odišiel. A jednak tam dostaneš šach, nie? Čiže ten čas mi nevadí, že to zakryjem. Asi, hej, G5, čo neviem. Možno, ja neviem. Tu nemá, že by si išiel. Ja tak. Až takto? Mhm. To ti nevadí, či? Asi nie. Zjednodušovať, vieš? No však to ja poznám. Zakomplikujem. Nejdem, ale mal som. Počkaj, tu bolo strelec ešte. Či strelec? Mal som zobrať. No nie, poviem nič. Jasné. A ešte mu koňa napadne s tempom, vieš? Tak. A dáma je 8. Alebo E7. E7 možno ešte lepšie, no. Aha, to čo teda? Hočíš, čo si s tým robiť? To už dosť nie. Na sice dvojicu strelcov. No ale to pešiaci sú takí, vieš?
Akože... Ale hlavne, že nemám zahraté G6, vieš. Ale nemáš G6, no. Tak čo asi by sa vrátil, ja neviem. Tam bolo dôležité, že toho, ja, toho konia zbrzdí, že nemôže ísť na H4, ale musí ísť dozadu. Asi by sa vrátil. Nie, no ale to už ti môžem, dám aj 4 a čo. Zahraš ty, hej, už máš 4-5, zahraš ty, no. No, síce dám aj 4. Môžem to? Tak tvrdo hrať. Asi hej, môžem niečo tam. Vieš, že či toto tu nejde brať. No, keď to zoberieš, no tak však raz vydržíš. Mati ešte nehrozí. Hej, ale dôležité, že stále môžem dať strelec, vieš, alebo F6 zahrať, nie? Že postavíš onú bariéru. Nej. Keď takto zoberie. Zoberie. No, no čo, furt mám F6, hej. No určite lepšie F6 ako G6. Furt mám F6. No, až keď to postavíš F6 z E5, tak... Tak, treba ho zjednodušiť. Toto by bola. No, to ešte je otázka, či by sa to neskúšal, vieš, po týchto tých pešiakov. Tých. Ešte som mohol aj na vyzdorať, no? No, možno aj, hej. Alebo čo iné tu máš? No, neviem, no, akože, to zahráš. Tu máš konia, no, a musíš ísť na F3, tak, ne? Asi, ja neviem, že kde s tým koniam. Že ti napadám aj na C4. Teraz nemáš ani one, nie asi, dáma C3. Čo máš? Nie, alebo strelec E5. E5 už dostaneš, no, ale nemáš to... Tak, mal som vymeniť a dámu dostať. No to raz vymeniť, tuto asi musí. Tak ja tam dáma C3. Takto, hej. No. Čo, tu som zobral. Ja tam žeraš tak, hej. Počkaj, tu si zobral? No a tak, a dáma C3. Však ale to ti zase môžem takto, nie? Tak? A nás to máš kryté? Máš. Tak to nie je dobré potom. To ti vymením. To nie je dobré. Nemáš tu daj aký plán, čo by si mohol hrať. Možno ešte A4, A5, že napadneš toho, vieš. Oslabiť. Ale zase toto necháš tu? Tú väzbu? Ešte a ty tam môžeš sa rozbehnúť. Tak, trebalo vymeniť a bola by sa ešte dlho hralo. No toto by si ešte dlho hral ešte, no? To by spadol na čas asi. A Igor nie. Igor má pevné nervy, on aj na sekunde ostane, ale uhrá. Ja som ešte Igora, neviem, či som videl spadnúť Igora, akože normálne prehral za čas.